Stretnúť ženu na motorke bol kedysi unikát. Dnes organizujú vlastný motozraz. Časy sa menia a motorkárok na cestách výrazne pribúda. Prispôsobiť sa museli aj autoškoly, ktoré posledné roky zažívajú nápor. Hlásia sa mladšie, ale aj staršie ročníky. Celý život hovorila jednu vetu, ktorú v podstate nemyslela vážne. Že raz, keď budem šedivá, teda biela, a budem babka, tak to budú dva body, ktoré splnia to, aby som mala motorku. Splnilo sa to, keď sa náhodne ocitla v predajni s motorkami. A bola tam táto rebelka a vtedy to prišlo, že ja ju hrozne chcem. Že to je ten bod, kedy akože... Stoja mi zimom rievky z toho teraz, že proste si ma pritiahla. Kúpila ju a potom sa prihlásila na skúšky, krátko pred 50. narodeninami. Dnes už jazdí aj do zahraničia vyberať šaty do svojho butiku. Je to vraj najlepšia psychohygiena, jazdí opatrne a snaží sa predvídať. S motorkou má veľké plány. Zobrať sa 2-3 týždne a jednoducho ísť. Poznávať krajiny, cestovať a nič neriešiť, len ktorým smerom práve sa chcem vydať. Čaru motoriek podliehala aj 18-ročná Alexandra. Skúšky si robí už rovno popri vodičáku na auto. Jednoduchšie mi to príde na motorku, keďže ma to viacej chytilo, aj ma to viacej baví. A hlavne je tu väčší adrenalín na motorke ako na aute. Saška je šikovná, aj od začiatku prišla, na motorke nikdy nesedela a začala jazdiť hneď asi po 20 minútach sama. Podľa majiteľa autoškoly uvidíme motorkárok na cestách stále viac. Museli preto dokúpiť viacero menších motoriek na učenie. Ďalšia je na ceste. V porovnaní s minulým rokom je určite aspoň 100% viac. Ten trend je výrazný, naozaj ho cítiť. Hlavne sú to tie mladšie dievčatá, od tých 16-17 rokov, ale máme tu kľudne dámy 30, 40, aj 50 ročné. Na Slovensku dokonca existuje aj ženský motozraz. Býva pravidelne v obci Papradno pri Považskej Bystrici. Tento rok sa na ňom zúčastnilo 80 žien. Chcú byť samostatné, chcú aj oni šoférovať tú motorku a chcú si to užiť naplno. Martin Jedinák a Veronika Tesáková, Televízia Markíza.